Pekné večerné predvianočné ráno, ľudia. Rozpočet máme schválený, hurá. Jedna vec je, ktorú sme k životu potrebovali ako štát. Štát sme my ľudia, takže sa vyjadrím teraz za nás ľudí k tomu, čo sme videli v tom parlamente a zhrnuté, podčiarknuté a skrátené. Páni poslanci z opozície, môžete byť vecní, konkrétni, zastupovať nás v tom, aby sa niečo zlepšilo. Ale prepáčte, nejaké bitky s Ficom alebo koalíciou v zmysle toho, že my vás platíme za to, že tam čítate manuál pre blbca, no tak toto nie je zastupiteľská demokracia. Teraz sa budem venovať Olanu. Nemôžem povedať, že hnutie Slovensko, lebo nejde mi to cez zuby ani cez dušu, by som povedala. Takto sa na to pozrime. Chodili nám do schránok volebné materiály. Bola tam jasná štvorkoalícia. Zmenou názvu vznikla trojkoalícia, no je to volebný podvod. Ďalej tu rómski spoluobčania podali podnety na trestné konanie vo veci toho, že im nebolo vyplatených 500 eur, pre ktoré vlastne volili toto zoskupenie. To je, normálne sa to volá zákonne, že volebná korupcia. Po tomto všetkom je také zaujímavé, že my tých 16, či koľko ich tam je, na základe tohto musíme všetkých platiť, lebo inak, keby to bolo po tej formálno-zákonnej stránke správne, tak štvorkoalícia mala mať 9%, nie 7%, takže vôbec by tam neboli. A keby rómski spoluobčania neboli celý svojich 500 eur, tak tiež by nemali možno ani tých 7%. Takže my si tam platíme ľudí, ktorí teraz stoja za tým kecpultom a hovoria o čiarkách, bodkách, NRSR, MVSR. No nehnevajte sa, ale to je taká dehonestácia za také veľké peniaze z našich vreciek. S týmto naozaj treba urobiť poriadok a zase to môžeme urobiť len my ľudia tým, že budeme na tom trvať. Nech sa deje, čo sa deje, ale nehnevajte sa, páni poslanci z hnutia Olano pôvodne, takto sa to naozaj nerobí. A nie za naše zdržovanie a umelé vytváranie možností zdržovať, keď vieme, že rozpočet je dôležitý. Samozrejme, že budeme ho ďalej formovať a snažiť sa aj my ako ľudia dávať jasne najavo, čo hlavne nechceme. No a čo hlavne nechceme je toto, aby si z nás niekto robil doslova srandu za veľa našich peňazí z našich vreciek. A keby to bola len silvestrovská zábava, ktorú si pustím zrýchlene a zabavím sa, je to v poriadku. Lenže toto je taký smiech cez slzy a o zábavu tu už vôbec nejde. Takže z pohľadu nás ľudí je to takto. Takže jednoznačne skúste prehodnotiť svoje konanie a správanie, ak to už nerobí prokuratúra, pretože tie podnety zo strany rómskych spoluobčanov dané boli. Nikto sa nezaoberal tým, ako sa došlo k týmto mandátom. No a to, že dôvodom alebo volebným programom má byť to, že bude sranda, no tak tá sranda nás stojí veľmi veľa peňazí a nemáme na rozhadzovanie, takže si to uvedomte a začnite sa správať ako poslanci. Ďakujem. No a ešte som zabudla povedať, že tá tzv. Silvestrovská zábava, ktorá by sa dala časom použiť ako zábava, nás bude stať ešte ďalších možno 9 miliónov alebo koľko eur za tie hlasy, ktoré boli získané prazvláštnym spôsobom, ale určite nie zákonným. To, že sa to nevyšetruje, nehovorí o tom, nekoná, neznamená, že je to právne, legálne čisté a v tomto je ten problém, že post poslanca by mal byť niečím ako nadstavbou všetkého s takým morálnym kreditom a nie dehonestovať tento post na úroveň silvestrovskej alebo inej zábavy, kedy platiacimi hostiami tejto zábavy sme my, ale nemôžem si to vstupné nezaplatiť a nemôžem sa tejto zábavy aj nezúčastniť. Stále ju musím platiť a to je ten problém.